Čau, ja som Peťo Druska a dneska sa pozrieme na to, ako sa Newtonovi takmer podarilo položiť na lopatky matematiku. Môžeš deliť nulou? Spýtam sa ťa. Povieš mi, že nie, pretože nulou sa deliť nesmie. Čokoľvek, keď chceš rozdeliť na nula časti, nedáva v podstate zmysel. Avšak Newton to robil. Napríklad takto. Ale prečo? To si ukážeme v dnešnom videu. Takže Newton robil tento výpočet. A keď si všimneš, tak v čitateli je nejaký nulový prvok, aj v menovateli je nejaký nulový prvok. Ty povieš, to sa urobiť nesmie, lenže Newton to nepokladal za úplnú nulu v istej chvíli a v istej chvíli to za nulu pokladal. No a to bol problém práve pre tú matematiku, že začala byť spochybňovaná mnohými vtedajšími filozofmi a aj možno, že inými matematikmi, že ako môžeme niečo raz za nulu pokladať a raz za nulu nepokladať. Nedávalo to vôbec absolútne žiadny zmysel. Tým bola matematika úplne podkopaná a treba povedať, že naproti tomu experimenty presne súhlasili s výpočtami, ktoré Newton robil. Takže buď nesúhlasila matematika a nejaké tie výpočty boli nesprávne, alebo tam niečo chýbalo. No ale Newton to neodhalil, čo tam chýbalo, to prišiel až u Louis d'Alembert neskôr. O tom bude však iné porozprávanie. Teraz sa poďme pozrieť na to, ako vlastne Newton tú nulu v tom menovateli dostal a ako s ňou narábal. On totiž vo svojej logike zaviedol tzv. Fluxie. Fluxie to je niečo také, že nepretržitá zmena nejakej premennej v závislosti od času. Tá premenná je závislá od času v Newtonovej logike. Z toho potom vyplýva, že čas je návyková látka a je dobré, že tie fluxie alebo tie premenné boli len závislé od času a nie od iných látok. No, ale čo potom s tými fluxiami sa deje? Samo o sebe nič. Avšak prichádza na scénu tzv. Fluenta. To je premenná, ktorá sa mení v závislosti od toho času. Teda fluxia je tá samotná zmena v závislosti od času a fluenta to je premenná, ktorá sa mení v závislosti od času. Oni spolu tak trošku súvisia, pretože v dnešnom jazyku fluxiou rozumieme deriváciu tej fluenty premennej na základe povedzme času. Zoberme si taký príklad. Newton sa opýtal, ako sa mení y v závislosti od druhej mocniny času a čo sa bude diať v druhej sekunde. No, to sa jedná o klasický parabolický priebeh, kde na osi x bude čas a na osi y bude druhá mocnina času. Vyjde nám krásna parabola, teda hlavná časť. Keď bereme do úvahy len kladný čas, čo v tom čase bolo jediné možné riešenie. No a Newton urobil asi takéto dačo. Jemu sa totiž nechcelo strašne písať slovami to, čo vlastne robil. Tak zaviedol alebo začal používať nejaké značky. Y s bodkou to on označil a povedal, že to sa rovná nejaká delta alebo nejaký rozdiel toho y, ktorý vlastne skúma, lomeno rozdiel času, ktorý skúma. Čiže máme nejaké dva rôzne časy, to je to delta, ten trojuholníček. A znamená to asi toľko, že na tej parabole, keď skúma čas presne 2 sekundy, alebo v 2 sekundách, čo sa odohralo, tak povie, že v 2 sekundách výsadná hodnota je 2 na druhu, čo je 4, okrem iného. A keď tie 2 sekundy veľmi málo, o malú, skoro nulovú hodnotu zmeníme, tak dostaneme na tej parabole hodnotu 2 plus tá skoro nulová hodnota, to celé na druhu. No a Newton urobil takú vec, že zobral vzdialenosť tých dvoch hodnot. Tej dvojky od 2 plus nulový prvok a tej dvojky na druhu od 2 plus nulový prvok na druhu. Takže
ich musel v zlomku od seba odčítať, v čitateli odčítoval tie druhé mociny a v menovateli odčítoval rozdiely v časoch, tie dvojky a 2 plus nulový prvok. No a čo získal? Klasická algebra prebehne. Získal to, že v čitateli sa odčíta to, čo sa odčítať má, a to isté v menovateli. No a v čitateli ostalo 4 krát nulový prvok plus nulový prvok na druhu a v menovateli iba nulový prvok. No a to je kameň úrazu, ktorý dovádzal do šialenstva ostatných Newtonových súputníkov, a na základe práve takéhoto niečoho začali spochybňovať matematiku a tie úvahy o delení nulou. V tom výsledku 4 krát nulový prvok plus nulový prvok na druhu lomeno nulový prvok Newton urobil takú vec, že ten nulový prvok na druhu, tá druhá mocina, to bola nekonečná malosť druhej triedy. A nekonečná malosť druhej triedy môže byť ignorovaná, môžeme ju pokladať za nulu, takže tu už škrtneme. Ostane tam 4 krát nulový prvok lomeno nulový prvok. A ten čistý nulový prvok, to je nekonečná malosť tzv. Prvej triedy. Inak povedané, je to prvok, ktorý nie je nenulový, nie je to nula, a tým pádom s ním môžeme narábať ako s bežným číslom, škrtnúť ho a výsledok je 4. A tým, že Newton skúmal pohyby telies v nejakom gravitačnom poli, konkrétne to bol Zem, tak keď popisoval napríklad, kam to jablko dopadne, keď ho hodím preč od toho stromu a naštval som sa, že mi spadlo na hlavu, a vedel presne spočítať, že v akom čase sa bude kde nachádzať, ktorým smerom pôjde a tak ďalej, však to už asi možno poznáš. Tie spochybniteľné výpočty, ktoré robil, že tam delil nulovým prvkom a potom raz ho pokladal za nulový, raz nie, dávali presné predpovede, čo sa bude diať s telesami v gravitačnom poli Zeme. A to bolo čudné. Čudné by to bolo asi každému v tom čase, no ale to už je iný príbeh. O matematikovi človekovi menom D'Alembert, ktorý Newtonov prínos, respektíve Leibnicov, lebo to boli dvaja takí súputníci, ktorí objavili diferenciálny počet, derivácie a takéto srandy, tak tento D'Alembert, on zaviedol do matematiky koncept limit a vyriešil práve tento rozpor, ktorý u Newtona nastával. Takže vďaka D'Alembertovi sme mohli prísť na to, že to delenie nulou nie je úplne delenie nulou, ale jedná sa o limitu, ale o tom si budeme rozprávať akedy inokedy. Takže v tejto chvíli je to odo mňa všetko, verím, že sa ti to páčilo, maj absolútny matematický deň, čau.